Začína vlog z výberu PIR aktivistov 2019. Máme všetko. A do nich! Všetko nahodené v počítači. Je tu 28 nových ľudí. My sa z toho tešíme. Ale už minulý týždeň sme mali poradu, takže ako z každý správny vlog z výberu a výcviku začne poradou, ktorú si pozriete teraz, vôbec nič neuvidíte, lebo to bude zrýchlené, iba tam prebehne také, že pred vlog 12 začína. A z fázy nákupu sme preskúšili vynášanie tovaru hore, bolo to ľahké, lebo nás je asi tak 200. Každý zobral Emu pri vecku a Ema je pri vecku. Musím sa podpísať? Ja nedám pokoj. Tak poď sem. A však nikto je to, že chystáme administratívny aparát. Ona už krcala. Ešte aj pol hodiny a ona už krca. len zrkadlo pozrela. Hej, takže sme tu všetci. Vajda už varí. Keďže celé prezentácie boli o tom, že tu máme skvelé jedlo, tak Vajda už varí skvelé jedlo. Domča chystá administratívu, my striame a v podstate za nejakú hodinku začína výber, takže hlasíme sa už možno aj s ľuďmi. Keď sa nestane nič výnimočné, tak sa hlasíme aj s ľuďmi. Tešíte sa na výber? Áno, veľmi. Očakávame srandu, samozrejme. Ľudia sú už tu! Tam za mňou už prvá partia, piatková. Dnes sa čaká 11 dievčat tam, takže čisto dievčenská parta dnes večer na výbere. Momentálne sa fotia, takže to je fotograf. Tam je druhý kameraman. Aha, tak už sa idú ubytovať dokonca. Chceš sa ubytovať s nami? Nie, to je hore schodný. Idem sa odfotiť. Čakaj, tu sa dajú pekne ksichtik. A tu ich odfotia, tak toto vyzerá. Za nami už môžete vidieť, že naša komisia dole sa rozbehla. Už hráme nejaké hry. Toto tu nie je vôbec a momentálne hľadáme pozitívne a negatívne naše vlastnosti na naše meno. Takže nie my, ale oni. A ty máš nejakú negatívnu vlastnosť? Hej, rozprávam do mobilu. Dobré ránko, máme po prvej noci na výbere, bolo úplne úžasné, ľudia boli skvelí a zahrali sme si opäť našu obľúbenú hru Zip Zap Boing, kde Dávid zvykne trhať rekordy v vysvetľovaní a včera to bola kámoši presne hodina. Hodinu vysvetľoval jednu hru, teraz vám ponúknem exkluzívny záber, ako Dávid vysvetľuje hru Zip Zap Boing, vlastne vysvetľuje z tejto hry iba zip. Vieme, že na pravý zip budeme používať pravú polovicu tela, rozdelíme si klasická mediálna línia anatomického postavenia tela, rozdelíme si takto telo, pravá polovica, hej, tá, ktorá sa je akože dextrálne uložená od mediálnej línie, tá je tá pravá. Tu budeme využívať pri pravom zipe latinsky zipus dextralis. Takže zipus dextralis, rucus dextralis, novus dextralis a ideš. Zip vyzerá následovne. Cvičili sme si jazzové ručky a práve kvôli tomu sme si tie jazzové ručky vycvičili, že pri dextrálnom zipe, zipus dextralis, využívame našu dextrálnu polovicu od mediálnej čiary anatomickej a vyzerá to následovne. Stojíte tak, že ruky sú v šírke ramien, teda nohy sú v šírke ramien, hej? Toto je základné anatomické postavenie tela, to vám pomôže k tomu, že v
tomto anatomickom postavení tela, ak si predstavíte tú mediálnu líniu, ktorá vás rozdeľuje na dextrálnu a sinistrálnu časť, alebo teda na pravú a na ľavú časť. To je jeden pohyb. Okrem toho potom vysvetloval ešte zap a boing, čo trvalo fakt hodinu. Ale zahrali sme sa s ľuďmi, zasmiali sme sa a vedľa ešte sedia stále títo ľudia a ranejkujú, takže poďme sa tam pozrieť. Nám prišlo vyrušiť vlog. Ema, ale robila ranejky. Potrebujeme chlapa. Chlapa, čo sa stalo? To nemá byť takto. Končila prvá noc, išli sme ľudí odprevadiť. Ako aktívni občania, budeme potom voliť. Takže nám to nie je jedno. Pretože sa staráme o našu krajinu. Nebudeme vám hovoriť, koho ideme voliť, ale... Hlasujem tento jingle za tajný. No, sme sa tu vrátili z tých volieb. My už sme si ako komisia prešli, ešte okrem nás sú tu dve v komisii, ale podstatné. Ale vidíte, ako zdrhajú od svojich povinností. Hej. Takže my máme predeľných ľudí a ideme teraz tam do tamtej miestnosti, kde nás čakajú dostatné komisie. A ideme si pre všetkých ľudí, čo tu včera boli. Uvidíme, čo oni na to. Jo. Teda na nich. Takže tak, jelen spadol do vody, nevie sa dostať von. Komisia dole. Ľudia už píšu svoje vlastnosti, pozitívne a negatívne na meno. Pozrieme sa, ako to ide Eme napríklad. Čo si dala zase? Dala si Emanuela? Áno, dala som si Emanuela. Mohla využiť Ema, ale dala si Emanuela. Ema je príliš krátka na mňa, ja mám príliš veľa dobrých vlastností. Fejkový smiech? Čo bol ten fejkový smiech? Tak som ju chcel vysmiať, že má príliš veľa dobrých vlastností. No teda nemá. Ty si si čo dala iba? Ja som si dala iba L, lebo... Leoka? Chcela som povedať, že si. Nič, že ma to nezaujíma. Povedz našim divákom, čo si včera spravila. Odoberateľom. Volám sa Leona, ale chcela som zdať akože stropnenie Leonka. Lenže potom som zistila, že asi nepoznám toľko slov alebo vlastnosti. Tak som si chcela jedno písmenko vyškrtnúť, toho zdrobneninu, akože K, aby vzniklo opäť Leona, ale vyškrtla som namiesto toho N, takže vzniklo Leoka. Priestor na smiech, teraz! Čo sme v nejakých videách, že si doplňame smiech. Nie, že som dobre. Za 10 minút polnoc, toto sú veliteľské hodiny. A vedľa hráme Sedí pes alebo Nesedí pes, čo vám nemôžeme predstaviť, lebo na budúci rok tu budeme hrať určite tiež. Ale môžem vám ukázať, čo sme robili posledné 2 hodiny. Bol to testík tu, potom vedľa hrali nejakú pantomímu a súboj rečníkov, takže si to pozrite, že čo sa dialo zhruba posledné 2 hodiny. A okrem toho sme mali druhú večeru a musím povedať, že prvýkrát prišli ozaj jedáci, lebo tieto taniere boli plné chlebov a už tu nie je skoro nič. Čiže tešíme sa, že prišli ľudia, ktorí sa konečne vedia nájsť. Momentálne máme takže 3:29. Ľudia išli spať. Denis nakláda krbík. Už tu máme prázdno. Pojeme aj my spinkať, lebo ešte trošku upraceme. Čo Domi, jak sa ti páčilo dnes? Bolo to super. Bolo to pecka, ale už si nespinkam. Denisko? Bolo to výborné. Obe noci boli super, ale už nás... Sme aj trošku možno unavení, lebo chodíme spávať takže o 4:30. Ja si som si podíkal, ako sme že spať 4 hodiny 58 minút. Takže asi tak 80 minút za sebou. Tomu ver, to je výdrž.
To je výdrž. Konečne nám aj druhá noc, respektíve ľudia, čo boli na druhú noc, odchádzajú. Sme z toho strašne smutní, dvaja už odišli, nestihli sme sa s nimi rozlúčiť vo videu, ale ostatní mám ešte za Kyvu. Takže ako bolo, páčilo sa vám? Áno. To sme sa dohodli, že to povedia. Vyšlo to, hurá. Takže pomalička, ale isto nám budú odchádzať ľudia. Takže čau. Čau. Kde ideš? Čo? On je pešo sa rozhodol? Nie, len rodičia sa hambia pri začtu. Výber sa nám skončil práve. Takto sa lúčime, keď odchádzame. Každý svojím smerom, každý domov. Do postele. Do sprchy. Poslednou úlohou v rámci výberu je poslať výsledky ľuďom. Viem, že je to možno zaujímavé, že to máme výber, keď sme dobrovoľnícka organizácia, ale je to len kvôli tomu, že nám sa do Pírka hlási viac ako 20 ľudí ročne a naše možnosti sú také, že môžeme vyskoliť práve tých 15 až 20 ľudí kvôli financiám, ubytovaniu a podobne. Mrzí nás to, ale nevieme s tým ešte nič spraviť. No a poslanie výsledkov už riešim 11 rokov a vždy mi to príde taká zaujímavá chvíľa, pretože možno práve niekomu meníme život tým, že ho vyberieme do Pírka, tak ako sa zmenili vďaka Pírku tie naše. Tak poďme posielať.